Športovci sú považovaní za zdravých jedincov, obzvlášť maratónci a diaľkoví bežci. Výnimkou je zrejme 50-ročný čínsky pretekár známy ako stričko Chen. Chen v priebehu 42-kilometrového maratónu vyfajčil takmer krabičku cigariet. V priemere si teda zapálil takmer každé 2 kilometre. Preteky síce nevyhral, ale vďaka svojmu zlozvyku sa stal slávnejším než víťaz. Dokonca sa spomedzi 1500 účastníkov umiestnil v prvej tretine športového pola. Stričko Chen si pritom svoj fajčiarsky maratón dopraje aspoň raz ročne. Super. Viete si predstaviť, ako by behal, keby nefajčil? No, my áno, ale on nie. Nie, ale počúvajte, no. Za zdravie beha každý druhý. Tento pán beha za smrť. Mne to pripomína ten starý židovský vtip, že mal rabín dvoch študentov a jeden zo študentov prišiel za ním a povedal: rabi, môžem pri štúdiu Tory fajčiť? A rabi povedal: samozrejme, že nie. A ten druhý študent hovorí tomu prvému: ty sa pýtaš ako debil, pozri, ja ti to ukážem, jak sa máš pýtať. Tak zašiel za rabím a hovorí: rabi, môžem pri fajčení študovať Toru? Samozrejme, áno. Pri behaní maratónu môže niekto fajčiť? No nemal by, ale pri fajčení, že odbehne maratón, no tak to je prístupnejšie. Niektorí fajčia pri maratóne, ale sú aj takí ľudia, ktorí vedia fajčiť dve cigarety naraz. Obyčajne sa to stáva mužom, čo stoja pred pôrodnicou a čakajú, čo sa im narodí. Ale môj ujo bol úžasný v tom, že on učil svojho psa fajčiť. A ja som sa ho pýtala... Bol úžasný. A som sa opýtala, prečo to robí. A on povedal, jemu to neublíži. A keď bude mať cigaretu v papuli, aspoň nikoho neuhryzne. Ešte sme mali spolužiaka, ktorého učiteľ prichytil na záchode fajčiť. Do 5. triedy sme chodili 10 rokov. Tak za trest ho dal do kúta kľačať, že fajčil. A on teda kľačal v tom kúte a povedal, že súdru učiteľa, môžem si teraz zapáliť? To pri fajčení zašiel do školy. No. Inak škoda, že tu není Milan, nie, kňažko? Lebo on sa s ním pozná určite, s Čenom. 100% sa s ním pozná. Vedel by nám viac povedať. No veď ja som mu teda aj volala. Nie Čenovi, Milanovi som volala. Milanovi som volala, tak mi teda aj povedal, že to čo cigarety. Že on proste, čo majú iný vodu, tak on v tom mal takú hadiu pálenku, Čen, čo popíjal počas tej trasy. Každý piaty kilometer odbehol do lesa, lebo tam mal frajerky. To si zrátajte, koľko ich bolo. Akože toto mi všetko Milan povedal. Inak je tam, teraz s ním trénujú.